Ahojte priatelia, tak na začiatok predtým, ako začneme variť v mojej skvelej kuchyni, ahojte, tak by sme si mali umyť ruky, pretože viete, všade sa hrbete, strkáte ruky a tak ďalej. Tak veľmi dobré je použiť takéto umývadlo, väčšinou tá handlička je skvelá. Takisto mydlo, nemôže treba zabudnúť, mydlo je to v tvare Batman mobilu, ak to každý pozná. Takže nastaviť sa primeranú vodu, pretože aby to varenie malo svoje grády, tak treba si chytiť do stredu a takto jemnúčko, hej, vidíš to? Vidíš, ako mi to pekne prechádza? Vidíš, zle som držal, lebo zle ukazujem. Takto treba jemnúčko prechádzať mydielkom, následne ho pekne položiť, aby ďalší Batmobil ostal pre ostatného, pekne si prejsť rukami, tak, aby sa mydlo nedostalo do ďalšieho, rozumieš? Pekne umyť, trošku na vlásky plávajú do včerajšej akcie, takže pekne utreš, pekne poutieráš do všetkých strán, aby ti tam ešte to včera z bláta napríklad nevyšlo. Keď ti spadne nevadí, nič sa nedeje, treba zavesiť ďalej. Wow, výborne. OK, môžeme prejsť do našej kuchyne. Kamarát, môže ísť za ňou. Tak, vítam vás vo svojej show, kamarát, môže ísť ďalej, ja som dosť široký. Ťuka pes, ešte behá, kamoška zabudla. Takže moja show s názvom Kuchár bez času, budem si váriť koľko minút ja chcem. Takže dneska si dáme práženicový orgazmus. Keď ako pečo orgazmus, to pochopíte neskôr, hlavne baby, orgazmus moc nepoznajú, chalani určite áno. Takže na práženicový orgazmus potrebujeme čerstvé vajcia, 10 kusov, ale keď ideme robiť iba z dvoch, ale máte 10, vysvetlím neskôr. Bili, následne na to potrebujeme nejakú tú salámu, šunku, niečo také zaujímavé, olej. Tento Gianna je dobrý, ja som používal olej Jozef má také menšie grády, tak. Kečup, dotvoriť, atmoška, hej. A takisto cibulka, najlepšie z prešovských záhrad. Potom si ešte doplníme, ako orgazmus, to je to bude prekvapenie, je to marhula, kvapka marhule, následne aj dievčatá spoznajú, čo je orgazmus. Potom to ešte má také prekvapenie, čili, čo sme sa v detstve naučili, hej, a to si potom dáme takú bonus. Následne ešte pre lepšie varenie mám také 3 tipy. Prvé, vždycky si dajte takú atmošku. Atmošku si spravte, hej, keď vám ide zapalovač, to nevadí. Tak dneska máme trošku na atmošku, to nejde. Druhá vec je dôležitá, pásikové ponožky. Vtedy to je super, že ti budete mať taký príjemný, slanšie tie vajíčka a celú praženicu, aby ste mali úsmev. Americky, ako ja. Vždycky máte minimálny kalendár s Majom Miezgom, pretože vidíte, ako sa pekne usmieva. Oči mu ukazujú, že pražnica bude dobrá a že táto show bude určite úžasná. Takže na začiatok si my pripravíme nejaký pohár si pripravíme. Skôr to bude taký alkoholický, pretože všetci sa cítime ako takí mladí alkoholici. Potom najprv sa zoberiem si olej. Olej si zoberiem, ako som vravel, Gianna perfektná. Takže pripravíme si, určite diváci nebude vadiť, keď si beriem túto, tamtu, hej. Takže takže si pripravím, nalejem si ten olej, po okraji prechádzam, tak. Wow, to je čo? To prejdem, nechám zohrievať, prejdem náskôr na krájanie cibule. Veľmi dôležité, aby vám stekali tie slzy, krokodílie. Tam nestiekajú krokodílie slzy, nie je to tak od srdca, vieš. Chápeš, nie je tak od srdca, tá pražnica. A už potom ten orgazmus nedosiahneš. Takže je dôležité pripraviť tú cibulku tak od srdca a už to prichádza. Áno, robím to pre môjho dobrého kameraman, ktorý má rád praženicu. Takže mám, isto tak vyskúšame, ja chcem radiť. Keď si vyzoberete 2 až 3 cm dlhý takýto cibulový strúčik, hodiť ho na tú panvicu a ak vystrknem 2, 3, cink, hej, poznáš to, ako to robí, tak je dobre. Ešte to nie je úplne dobré, trošku ešte musí crkať, ale už cítim, že už sa niečo môže robiť, následne môže tú cibulku zobrať, hej, tak, pozeraj, wow, to je čo? Wow. Paráda. Ľahko, jednoducho a hlavne výborne. Následne na to, keď sa mi toto pripravuje, ja to trošku tak pomiešam,
nejakou lyžicou, lebo zase nevedela váreky, včera sme tu boli všetci opití, tak sme si varili. Tak, a sme všetko rozbrali. No, ja to musím trošku spíšiť, vieš ako, lebo kameraman mi radí, kameraman porať. Ďakujem kameraman, on predtým varil celý večer. Dobre, pripravím si vajíčka. Keďže ideme robiť iba porciu pre dvoch, hej, tak pripravím si vajce, hej, a teraz pozeraj, teraz dôležitá tá technika. Chytíš palec a ukazovák, zachytíš, rozbiješ a musíš časť trafiť vedľa, pretože to prinesie šťastie pri samotnom varení. Následne druhé vajce, my sme takí jedáci, chytíš, opäť, časť musí sa vyliať a zvyšok naleješ núka. A aby sme mali do 30 všetko dobré, tak ja si dám ešte tretie vajce, hej, ako som vravil, tá technika musí byť vždy tá istá. Tak, trošku kvaplo vedľa. A výborne, máme výborné vajca. Takže vajčka si zoberiem. Pozeraj, toto je dôležité, hlavne babi, aby ten orgazmus bol parádny orgazmus, hej. Prejdeš takto postupne a rozleješ to po celom. Teraz netreba čakať na nič. Teraz proste treba iba treba zobrať si tú lyžičku a takto pekne prejsť a pomiešať, hej. Lebo teraz chytí taký švung, taký farebný. Hej, takže pomiešaš, pekne, pomaličky, miešaš, hej. Tak, Majo sa usmia, Majo spokojný. Majko úplne spokojný, výborne. Majko kameraman taktiež, bude to baštenica, úplne úžasná. Tak. Hej, vidíš to? Vidíš, ako sa krásne tento orgazmus vyplýva a sám to už cítim, určite aj babi v televízii tiež. Že babi, keď sa na mňa pozriete, tak už orgazmus už bude na 100%. Hej. Keď vám tu beha pes, tak nevadí. Tá zábava pri varení je určite väčšia. Keď vám tu beha psík v samotnej kuchyni, tak vám tu viete aj vyžiera a potom vám veľa neostane, hej. Hlavne baby to poznáme. Ktoré keď sú smutné, chalán odišiel, baba doma žere ako sprosta, nič zlom, hlavne ten orgazmus nech je dobrý. Hej. Tak, kamerám, poprosím ťa, ukáž mi tú praženičku, hej, tak sa to už krásne rozplýva, vidíš, hej. Wow, paráda, výborne. Následne na to treba narátať do 5. Raz, 2, 3, 4 a 5. Teraz to môžem zobrať z pánvici, hej, premiesniť. Vypnem olej, či vypnem ony. Vypnem ten oheň. Dobre, následne ešte není koniec. To vôbec není koniec. Ja teraz idem zobrať kečup, parádny kečup, ako som spomínal, je to bomba. Na tanierik. Si spraviť taký kruh, ak nespravíte kruh nevadí, môže byť aj štvorec, kosoštvorec, to je úplne jedno. Takýto kruh je fantastický. Zoberiem si tú pražnicu z taniera, zoberiem si toto môj miešací ony. Hlavne pomaličky. Nezabúdame, že s chuťou a s Majom a s mojimi ponožkami to bude určite dobré. Takže pomaličky naberáme ten praženicový orgazmus, keď sa na to takto padá, tak nevadí. Hlavne sa to tak nejako trošku zachytí. Potom je veľmi dôležité, by ste mali tam tú extra chuť kvapnúť priamo do stredu trošku toho kečupu. 3 kvapky, viac nie. Pri 4. už to bude moc horké. Následne na to prejdeme, zoberieme si trošku šunky, hej. Nebudem to tu zo seba zase hrať ako frajera, strúhať, hej. Hej, a proste trošku takto to nahádžem, hej. Wow. To je čo? Wow. Bomba. No a na záver, by som to prešiel, aj k tomu, aby tí báby dosiahli trošku orgazmu, hej, tak zoberieme si tú našu Golden Marhulu a jemne si tam kvapneme taký čurk. No a máme ju tam, hej, máme tam túto marhulu, ktorá vám dosiahne úžasný orgazmus. No a následne na to môžeme teda ísť ochutnávať, ako to teda dosiahneme. Takže ako je tam ten orgazmus pripravený, samozrejme trošku pomiešame, nech tam tá marhula poriadne zapracuje a nech ju tam nevadí, že potom šoferujete, tak je to úplne v pohode, takže ochutnáte. No. Wow, mám skvelý. Ale babi, preciťujem, Majo sa pozera. Wow, takto jednoducho si prispravíte na raňajky či na večer, to je jedno koľko minúty si radím ja. Je to jednoduché, fantastické a hlavne rýchle. A trošku orgazmu
nech nezaškodí. A na budúce si pre vás pripravím vývar, ktorý vám vyžiarí úsmev na tvári vám a vašim priateľom. Majte sa pekne. Čaute, ahoj babi. Ahojte.